Ste si šancu, v poriadku. OK. Pomilovali ste sa a dali ste si šancu, tak jak si mi napísal. On teba podvazal, ty jeho a teraz ste si dali šancu. Ale prečo robíš debilov z ľudí a prečo robíš debila zo mňa? Prečo? Prečo? A ty teraz zo mňa robíš tú špatnú, že ja nie som žena, že ja nechcem takto žiť, že ja som to a to a to? Nie. Každý normálny človek pochopil, čo som ja chcela s tebou. Že ty hovoríš, ale my sme žili v Anglicku spolu sami, hej? Romale, neviem, koľko ste tu, ale veľa ľudia, čo nás dlho usledujete. Adam, boli sme v Anglicku. Prišiel si so mnou do Anglicka. Ani týždeň. Len pár dní, 3-4 dní sme boli v Anglii. Je to pravda. A ľudia píšte, či klamem. Pár dní sme boli v Anglii. Pár dní. Ja som bola úplne šťastná. A tých pár dní sme boli šťastní, pamätáš si? Keď sme sa spolu milovali. Celé dni, aj cez deň. V noci. Všetko bolo krásne. Kto nám to dojebal? Kto prišiel za nami po pár dňoch